začali. Moje meno je Katarína Tonkovičová. Toto je Mária Nevedová, moja sestra. Toto je manžel Tomáš Nemer a ich synček Matúško. Dneska by sme vám chceli tak krátke porozprávať, ako je to teda žiť s nepočujúcim, alebo ako vyzerá život s nepočujúcim. Možno také zaujímavosti, úskalia, čo vlastne tí nepočujúci prežívajú s nami, čo prežívame my s nimi, aké sú také možno problémy dennodenné, ktoré oni riešia, ktoré my riešime. A možno potom v závere bude nejaká diskusia, na ktorú môžete si premyslieť nejaké otázky, ktoré sa chcete opýtať. Ja som sa teda narodila ako druhé dieťa do nepočujúcej, teda do rodiny s nepočujúcim dieťaťom. Mária bola zároveň staršia odo mňa a bývali sme v Dolnom Kubine na Orave. Ešte sa vrátim teda k tomu, ako som aj Mária narodila. Moja mamka prekonala počas tehotenstva rubelu, čo je teda ochorenie, ktoré spôsobuje rôzne nejaké, proste dieťa sa môže narodiť s nejakými rôznymi chorobami, na dlhšie. Majka sa teda narodila podľa lekárov po zdravé dieťa. Nikto nezistil, že nepočuje. Dokonca na vyšetreniach, ako ich bola, zistili, že je dieťa so 100% sluchom. Až teda moja mama, ktorá si začala postupne všímať, že nereagovala na okno, ktoré sa zavrelo prievanom, alebo na zapnutý vysávač, alebo nejaký zvýšený hluk. Ani sa neotočila. Neviem, či to bude pre nich asi nepočuť. Áno. Keď bude robiť zle, tak... Čiže nereagovala na nejaký zvýšený hluk, na ulici, keď napríklad nejaké auto hlasnejšie zatrubilo, sladko spala. A celé to vyvršilo sa tým, keď moja mamka chodievala čakať otca na železničnú stanicu, kde teda prichádzali vlaky, odchádzali a ten pískot, na ňo vôbec Mária nereagovala. Tak požiadala opätovne o vyšetrenie. No a keďže mali v Dolnom Kubine pokazený prístroj, tak opäť to ukázalo Majku ako zdravého človeka. Mama bola taká neodbitná, tak si vybavila vyšetrenie v Bratislave a toto vyšetrenie až teda ukázalo, že Majka má 98% stratu sluchu. Tak sa rozbehol celý taký proces so začleňovaním, no a začala chodiť do škôlky na Hrdličkovú, kde som s ňou potom neskôr začala chodiť aj ja. Bola som jediným integrovaným dieťaťom medzi nepočujúcimi deťmi a bolo to také zaujímavé, že vlastne od nich som sa tak akoby naučila posunkovať. Samozrejme v takom obmedzenom kruhu. Využívali sme posunky, ktoré boli iba pre nás potrebné na také bežné dorozumievanie. I keď tá prvotná adaptácia bola pre mňa veľmi náročná, keď okolo mňa bolo 5 detí, s ktorými ja som si nemala čo povedať, oni so mnou, mama si spomína, keď pre mňa do škôlky prišla, že som iba stála s zarazeným výrazom a pozorovala som, čo všetko tie deti vlastne ako tými ručičkami hýbu a nerozumela som ničomu. A postupne sa táto bariéra tak zmenšila. Takže som sa naučila posunkovať. Ďalší taký výrazný zlom nastal, keď Majka bola v 10 rokoch operovaná a bol jej implantovaný kochleárny implantát. Tu bolo odporúčané od lekárov, aby prestala úplne posunkovať a aby sme na ňu začali rozprávať bežnou rečou, zvýraznenou, artikulovanou, aby sa aj ona naučila vlastne používať tú bežnú reč a zaradila sa medzi ostatných. To bolo veľmi náročné. Odporúčali, aby sme ju vlastne učili tak, že ju otočíme chrbtom a od chrbta budeme na ňu hovoriť. No, pre ňu, ktorá vlastne do 10 rokov počula nejaký obmedzený počet alebo obmedzené množstvo toho zvuku cez aparátiky, bolo to zrazu príliš veľa. Pamätám si situácie, keď som napríklad sedela v izbe, otočila som stranu knihy a ona sa zrazu trhla, že či niečo spadlo. A som sa tak obzerala, že či naozaj niečo spadlo, alebo teda, že čo to mohlo byť. Ona sa otočila naspäť, ja som znova obratila stránku knihy, ona zrazu sa otočila, že čo to, hej, a pritom to bol iba jednoduchý malý list papiera, ktorý nenarobil príliš veľa zvuku. Takže sme sa postupne s tými zvukmi naučili nejako pracovať. Prestali sme
už tak posunkovať, ako sme teda predtým posunkovali. Zvykli sme si už aj na odzeranie a vlastne teraz viac menej fungujeme na báze toho odzerania a nejakých takých minimálnych posunkov. Myslím si, že už je to aj taký výsledok toho zvyknutia si na seba a toho, že už teda vieme vyčítať aj z tváre, čo si ktorá myslí alebo čo chce. Majka ďalej pokračovala na štúdium na strednej škole, ja teda tiež. Spravila som si kurz posunkového jazyka a tu bol taký tiež zaujímavý moment, robili ste ho so mnou aj moje spolužiačky. Videla som, že ja som bola teda jediným človekom, ktorý mal v rodine nepočujúceho, teda súrodenca člena. A tie spolužiačky sa akoby naučili ten posunkový jazyk, ale keď sme to potom s Majkou neskôr rozoberali, že ako oni hodnotia ľudí, ktorí sa naučia posunkovať, ale nežijú s niekým nepočujúcim, že akoby dreveno hovorili. Majka to tak nazvala, že taká drevená reč. A ja som si toto teda skutočne všimla, že ja som bola zvyknutá napríklad hovoriť alebo posunkovať v takej zóne, ktorú tu nepočujúci vnímajú, hej? Že tá hlava, taký pás alebo také rozmedzie. Oni zvykli posunkovať niekde tuto takto pred sebou a tí nepočujúci mali veľký problém ich uchopiť, alebo teda videla som, že tak naťahujú, že ešte raz, že nevedeli vlastne, že o aký posunok ide, prípadne sa im zmiešal úplne s nejakým iným posunkom a bola tá reč taká neefektívna. Ďalej sme pokračovali obidve študovali sme vysoké školy. Neskôr sa Majke narodil Matuško, ktorý má teraz 3 roky a má teda aparátiky od 9. mesiaca života. Mám rovnako starú dcéru, o 2 mesiace mladšiu a môžem za seba povedať, že keď by som nejako veľmi neanalyzovala tie deti, keď sa spolu hrajú, tak by som si na prvý pohľad možno ani nevšimla, že Matuško nepočuje. Tie aparátiky skutočne sú tak nastavené a tá technológia je už tak v popredí, že počuje odzadu pri tej hre. Samozrejme, že dochádza k nejakým takým konfrontáciám, kedy si nerozumejú, ale je to, čo oni dvaja teraz zažívajú, niečo úplne iné, ako sme zažívali my dve, keď tie technológie boli vzadu a hľadali sme si tú cestu vlastne rukami, nohami k sebe, doslova. Čo sa možno takých zaujímavostí týka, ten život s tým nepočujúcim je niekedy taký ťažký, lebo my ako počujúci často neriešime ten rozmer, ktorý oni riešia. Máme úplne iný humor ako oni. My sa smejeme na niečom, čo je pre nich úplne, sa zarazia, že toto vám je smiešné. Naopak, oni sa smejú na veciach, ktoré pre nás sú také, že nezasmiala by som sa na tom. Ďalej veci. Často som mala tendenciu, keď som jej tlmočila, urobiť akoby taký výťah z toho, čo niekto hovoril. Nepovedala som jej všetko. Nepovedala som jej tie vsúky, čo kto povedal k tomu, alebo nejaké detaily. Nepovažovala som to za potrebné. Chcela som jej proste predať tú hlavnú informáciu a to bolo všetko. Videla som, že Mária bola z toho taká nespokojná, alebo dokonca niekedy som mala pocit, že až urazená, že prečo jej nepodávam všetko ako na tanieri. A pre mňa to bola úplná strata času, že jednoducho prišlo mi to nepotrebné. Ale časom som pochopila, že oni potom vlastne strácajú taký rozmer v tom, že nevedia tie detaily, nevedia sa potom tak flexibilne zapojiť alebo nevedia, čo ten druhý, aký mal názor. Skrátka sa v tom tak stratia. Mali sme zopár takých životných udalostí, kedy som si na vlastnej koži vyskúšala, že byť tým nepočujúcim nie je teda veľmi ani príjemné, ani ľahké. Pamätám si situáciu, kedy nám v dome vznikol požiar a skrátka bola noc, bola tma a bolo potrebné zobudiť Máriu, aby sme sa teda z miestnosti vybrali von. A zrazu nebolo svetlo, nevidela ma, nepočula ma, mohla som sa jej iba dotknúť, mohla som jej iba nejako naznačiť, že je problém.
keďže Mária ešte aj dosť tvrdo spí, tak o to horšie, že ju zobudiť a skrátka zobrať so sebou. Ďalšie také veci ako blížiace sa auto, prechod, počkať, veľmi také pre nás bežné veci sú pre nich veľkým problémom. Taktiež som zažila množstvo situácií, kedy som ma sprevádzala Majku k doktorom. Najväčším takým problémom je možno pre nepočujúcich zubár, kedy máte otvorené ústa, s tým zubárom inak komunikovať neviete. Už pre počujúceho človeka je obťažné komunikovať so zubárom s otvorenými ústami a odpovedať, keď sa niečo pýta. A nie je to teda nepočujúcemu, ktorý nevie, čo sa ide diať. Niekedy ten zubár komentuje, teraz vás to bude bolieť, teraz vás to nebude bolieť, teraz to chvíľočku bude bolieť. Nemajú oni tento rozmer. Ďalšia zaťažkávajúca skúška bola, keď sa mal Matúško narodiť a vlastne pri pôrode, kde je tá situácia taká vyhrotená, kde tí nepočujúci určite potrebujú blízku osobu, ktorá im tlmočí, čo ten personál od nich chce. Často personál káže pri porode mať zavreté oči, kedy oni potrebujú reagovať na nejaký stisk ruky, na nejaké vopred dohodnuté gesta, aby vedeli, ako sa majú správať. Ďalšie také veci, ktoré my, nepočujúci, možno nevnímame, keď sedíme v čakárni, doktor vyjde von, alebo sestra, a pýta si kartičky. Tí ľudia sú dezorientovaní. Oni nevedia, čo to tá sestrička zrazu tam zbiera po tých všetkých pacientoch a iba deduktívne vytiahnu. My sme sa nedávno rozprávali s Tomášom, ktorý hovoril, že keď ide niečo vybavovať, on si to veľmi dobre preštuduje na internete, aby mohol aspoň predvídať, čo ten človek by mohol od neho chcieť. Čiže on potom už iba z tých možností, ktoré si myslí, že by ten človek po ňom chcel, vyberie jednu a zariadi sa. Lebo nemôže sa spoľahnúť na ľudí, ktorí tam sú a ktorí by mu mohli alebo nemohli pomôcť. Často napríklad v lekárni. Dostanú lieky, na ktorých je niekedy dosť nezrozumiteľne napísané užívanie. A lekárnička nerozumie, ako často to má brať, v akých intervaloch, čo nemôže. Keď ešte je aj za okienkom, kde je vlastne stiažená tá komunikácia, tá bariéra, že nevidím na ňu dobre, nie je tam dobre osvetlenie, neartikuluje. Často sa tiež stáva, že my počujúci, keď stretneme niekoho nepočujúceho, máme tendenciu teda mu byť nápomocný a začneme prehnane artikulovať, zvýšime hlas, dokonca niekedy až kričíme. Pre nich je to veľmi nepríjemná situácia, keď stretnú vlastne takéhoto človeka, ktorý na nich ide spraviť také až teatro. Cítia sa nepríjemne a je na nás, aby sme akoby tak odhadli takú správnu mieru. Takú správnu mieru. Často sa vlastne stretávajú aj s tým, že ľudia si myslia, že vedia dobre artikulovať, ale oni im aj tak nerozumejú. Myslia si, že keď to ešte zintenzívne, takže to už príde to k tomu porozumeniu, ale aj tak sa stáva, že nie. Čiže je také, na nás taká možno dávka empatie, aby sme vedeli odhadnúť, čo ten nepočujúci potrebuje, ako mu môžem pomôcť, ako mu viem pomôcť a nájsť takú správnu mieru toho pochopenia ich. Teraz by sme možno mohli prejsť k Matúškovi. Matúško si pre vás pripravil, doniesol také knižky, s ktorými sa momentálne vzdeláva. Sú to knižky, ktoré hovoria cez také hovorené pero, možno ste sa s tým aj stretli. Matúško je veľmi šikovný a veľmi múdry a rád sa vzdeláva. Len týchto pomocok je veľmi málo, cez ktoré sa on môže vzdelávať. Pre ňo je najlepšie, keby bol integrovaný medzi deti, ktoré majú veľmi dobrú výslovnosť, sú empatické a sú ochotné čakať. Pri nepočujúcich je veľmi veľkým atribútom tá ochota počkať, ochota vysvetliť, neznervozniť, pokiaľ to potrebuje počuť 3-krát, 4-krát, 5-krát. A naozaj mu to vysvetliť spokojom, s takou ochotou. Je ťažko nájsť také ideálne prostredie. Aj keď sú integrovaní, bývajú integrovaní do triedy, kde je 20 detí, 25, ten učiteľ nemá šancu chodiť s ním za ruku a riešiť každý problém alebo každé neporozumenie, nepochopenie jeho vo vzťahu k deťom. Preto je vlastne často odkazaný akoby tak na to, čo mu
rodičia odovzdajú, čo mu dajú, ako ho naučia. A tak. A možno by sme teraz mohli, ukážeš ostatným, ako vieš pracovať s knihou? Áno? Neviem, aby ste to videli. Možno tuto. Môžeš sa tu postaviť. Tak? Ako? Môžeš položiť. Aha, a on tuto sa postavil, tak. Môžeš nahlas hovoriť. Dobre, budem držať mikrofón. Vítaj vo svete kúzelného čítania. Začni tým, že sa dotkneš tlačidla pre zapnutie. Kvetiny. Kvetiny. Môžeš ďalej. Torta. Torta. Čo? Pesnička. Pesnička. Holi. Holi. Čiapka. Čiapka. Mapa. Mapa. Zelená kartička. Zelená karta. Žltá kartička. Žltá karta. Kvetiny. Kvetiny. Výborný. Môžeš ešte? Čo počuješ? Čo počuješ? Pláva. Niečo pláva? Vyskúšaj ďalej. V rybníku plávajú kapri. Kapri. Čo počuješ? Fúka vietor. Fúka vietor. Detko musí pohrabať všetko lístie, aby bola záhradka upravená. Jablká sme na jeseň obrali a teraz sú stromy už bez lístia. Jeseň. Jeseň. Takže vlastne takto sa Matúško učí cez knihu. Samozrejme, že potrebuje k tomu ďalšieho človeka, ktorý mu bude možno klásť také doplňujúce otázky, aby vedel, či Matúš porozumel tomu, čo tam v tej knihe vlastne, čo tam je. Máte nejaké otázky, alebo chcete, aby sme sa k niečomu možno vrátili, čo by pre vás bolo zaujímavé? Áno? Mňa zaujíma tá artikulácia, ako treba artikulovať. Mhm. Môžem najskôr za seba povedať, je dôležité, aby tá artikulácia prebiehala akoby prirodzene, ale v takej zvýšenejšej forme. Neviem, či je to dostatočne tak povedané. Ako som už aj na začiatku povedala, že odohráva sa to v tomto priestore, čiže ten priestor je pre toho nepočujúceho najdôležitejší. A tá artikulácia by mala prebiehať tak, že zvýraznenejšie hovorím veci, ale nepreháňam to, nerobím z toho akoby také prehnané divadlo, nekričím, nerozhadzujem rukami, skrátka správam sa tak v takej istej, možno pre počujúceho vo zvýšenej forme, ale nie prehnanej. Z môjho počujúceho teda pohľadu. Možno by si ty mohol povedať, artikulácia, ako by mala vyzerať. Mala by... pomalšie. Môžem ti dať mikrofón? Je to čo? No, mal by pomalšie rozprávať, ale výraznejšie artikulovať. Výraznejšie artikulovať. Trošku pomalšie a výraznejšie. Nemal by byť tme ani najlepšie na mŕtve tle. Je veľmi dôležité, aby bolo správne svetle, aby to nebolo v malom prostredí. Možno by sme mohli teraz vyskúšať taký test, prepáč. Je odbornejšie slova. A pri odbornejších slovách, ktoré sú samozrejme zložitejšie porozumieť. Čo je ešte také? Chceš ma doplniť? Tak dovolite, ja by som doplnil pre ostatní, že ak je človek nepočujúci alebo nedoslýchavý, tak je pre neho, má väčšinou dobrú slovnú zásobu a rozumie o hodze. Ale v prípade, že má problém čítať s porozumením a nemá bohatú slovnú zásobu, z toho dôvodu napríklad, že sa učil slovenčinu ako cudzí jazyk, tak
ani môže byť problém, že vlastne nie je to úplne homogénna skupina ľudí. Majka mala ešte taký postreh, že niekedy sú problémom aj fúzy. Keď má človek dlhšie fúzy a vlastne nie je mu vidno na tie peria, keď artikuluje, tak to vytvára taký iný pohyb. Takže možno aj napríklad slnečné okuliare si myslím, že môžu robiť problém, keď aj v očiach je tá emócia, ktorá sa teda odovzdáva ďalej. Vlastne chôdza, otočenie sa, že nevidím presne na tie pery, na tú tvár, alebo vysvetľujem chrbtom, stojím pri tabuli a vlastne on ma vidí odzadu, čiže absolútne žiadna nejaký tok informácií nejde k nemu. Keď niekto niekomu povedal, aby výrazne artikulovali, ale oni majú problém s mimikou nejakou. Pripomenul som, ale neviem, človek je ma, neviem, ako to mimikom to má. A že akoby niekedy mal človek problém s mimikou, sa mu zdá, že vlastne keď rozpráva, že keď ho aj vyzve, že aby mu silnejšie artikuloval, tak akoby mal tie svaly také stuhnuté, že to nedokáže. Že taký problém napríklad býva. Mohli by sme teraz možno vyskúšať, ak máte teda záujem, že by možno si mohol niečo povedať a či by oni rozumeli, čo hovoríš. Potom by mohla Majka vyskúšať. A zase naopak, ak by ste niekto mali odvahu niečo skúsiť pár vetami povedať, či vám oni rozumejú, či teda prebehla tá komunikácia tak, ako mala. Ja asi... Ja si budem hlasnejšie odprávať. Dobre, dobre. Lepšie. Uh-huh. Počujeť až tam? Počuje, dobre. Tak môžeš. A čo mám povedať? Hoci čo. Môžeš o sebe. O sebe. Nejaké otázky? Ja neviem, čo mám tášať. Teraz môžeš niečo o sebe povedať? Či oni rozumejú, čo hovoríš? Čo? Ako sa voláš, kde pracuješ? Volám sa Tomáš Nemet. Pracujem na okresnom úrade. Riešim rozhodnutia, riešim odvolášky a rozhodnutia píšem. Počuje? Rozumiete? Ja. Rozumeli ste všetko, čo teraz povedal? Áno? Tak výborne. Skús teraz ty niečo povedať o sebe. Môžeš sa otočiť a... Rozumeli ste? Bolo to horšie? Asi možno trošku áno. Tiež sa stretávame v praxi, že teda Tomášovi viacej ľudí rozumie ako Majke. U Majky možno je tá komunikácia taká sťažená. Tomáš bol od malička s počúvacími prístrojmi, vyrastal, zlepšovali mu ich, pracovali s ním vlastne aj rodičia, ktorí ho cibrili. A u Majky možno bol ten zlom, že vlastne mala najskôr tie aparátiky, potom ten kochleár, čiže sa to tak... Jednoducho tá práca bola ťažšia a je to na tej reči aj poznať. Matúško, chcel si niečo povedať? Áno? Ja som Matúš. Si Matúš. Chodíš do škôlky? Áno. A kde bývaš? V Stupave. A čo robíš rád? Janko. Rád sa hráš s Jankom? Kto je Janko? Policajt. Janko je bratranec. Tak. Janko tak hovorí. Janko tak hovorí, že je policajt? Ja hovorím, že ja som policajt. Rozumeli ste? Áno? Výborne. A povedz, rád sa bicykluješ však? Áno. Môžeme vyskúšať. Postavím. Postav sa dopredu. Ja budem zozadu hovoriť. Budeš hovoriť, odpovedať, dobre? Matúško, chodíš do škôlky? Áno. Koľko máš rokov? 3. Aké je teraz ročné obdobie? Január. Ja. Máre. Apríl. To
sú mesiace však. Ako sa volá tvoja mama? Malia. Skús sa tam pozerať dopredu. Ocko sa ako volá? Tomáš. Čiže vidíte, že vie odpovedať aj na otázky typu, keď teda sa od neho očakáva odpoveď áno alebo nie, ale vie odpovedať aj celou vetou bez problémov. Nie len na túto vzdialenosť, že som bola za ním pár centimetrov, ale aj z diaľky. Dokonca už Matúško je v takej fáze, Mária to tak výborne zhodnotila, keď sa hrá a vyžaduje sa od niečo od neho, čo mu je, jemu je nepríjemné. Že Matúško nie, že nepočuje, Matúško nepočúva. Čiže keď sa hrá a hovoríme mu, nech si uprace hračky, tak spočiatku sme boli k nemu taký benevolentní, teda, že však on asi nepočuje. Ale Majka potom odhalila skrytú túto, že teda Matúško nie, že nepočuje, ale nepočúva. Tak. Takže takto. Chcete ešte niečo povedať? Tomáš hovorí o tom, že ho učia aj posunkovať, aj rozprávať. Že prvé posunky mu vlastne odovzdali, keď mal 8 až 9 mesiacov. Na začiatku iba by posunkoval, nerozprával. Áno. Na začiatku vnímal, som ukazoval lampu. Na začiatku iba vnímal, Tomáš, keď mu ukazoval posunok lampu, že to bol jeho taký prvý vnem. Ešte nerozprával a prvé slovo povedal okolo prvého roku. Povedal slovo mama. Z posunkovania prešiel do bežného rozprávania, teraz už viac rozpráva. Sa ho snažia vlastne aj začleniť, aby vedel aj posunkovať, aj rozprávať, aby bol... Majka s Tomášom medzi sebou hovoria v posunkovom jazyku, čiže keď je Tomáško, Matúško pri nich, aby vedel aj o čom oni rozprávajú, aby sa vedel začleniť a zároveň, teda to už ja doplňam, že keď je aj potom medzi počujúcimi, aby zase vedel fungovať medzi počujúcimi deťmi. Tiež máme takú zaujímavosť, keď som spomínala tú moju trojročnú dcéru. Matúško spočiatku, keď ešte teda iba posunkoval, tak sa nám občas stalo, že aj táto naša trojročná dcéra, ktorá sa teda s ním hrávala, prišla za mnou s posunkami, že začala na mňa vlastne posunkovať, čo odchytila od Matúška. Tak to bolo pre nás takým signálom, že skutočne tie deti sa dajú od maličkého útla vzdelávať, aby vedeli napríklad ten posunkový jazyk. A úplne prirodzene to robila. Prišla za mnou s posunkom mama, chcem sa napiť, alebo úplne taký jednoduchý posunok, ktorý si všimla u Matúška, tak začala vlastne v našej domácnosti uplatňovať. To bolo pre nás také zaujímavé, že nasala vlastne z toho jeho sveta tiež niečo. Mne ešte teraz napadlo taká ešte tiež záležitosť, ktorá je možno, ešte sa to teda rozvíja ďalej, ale pri týchto problémoch, ktoré oni prežívajú, sa určite dá priradiť alebo zavolanie si rýchlej zdravotnej pomoci, čo nedokážu. Teraz už viem, že sa vyvíja nejaká snaha, aby to bolo zjednodušené. Alebo objednať sa k doktorovi. Napríklad sú ambulancie, kde sa dá len telefonicky dohodnúť. Už sa rozbiehajú teda tie mailové formy, ale stále ešte máme ambulancie, kde sa dá iba telefonicky dohodnúť. Matúško začal chodiť do škôlky. Ak ochorie, je len telefonická možnosť odhlásiť dieťa zo stravy. Majka sa musela zase individuálne dohodnúť s učiteľkou, že jej napíše SMS-ku. Ak Matúško ochorie, že nepríde do škôlky. Ďalšie veci ako rodičovské stretnutia, kde je teda vpredu učiteľ, ktorý odozdáva informácie všetkým ostatným. Nemá šancu, aby jej niekto podal rovnocenný výklad niekde potom v súkromí. Buď to dostane napísané na papieri a riešime to potom celá rodina, že ako sa zariadíme, ako jej pomôžeme, alebo teda vždy sa nájde niekto, kto ide do poradne, kde Matúško, keď bol malý, plakal,
sama matka, ktorá má malé dieťa, ide do poradne s dieťaťom, má čo robiť, aby počula, keď jej rozpráva niečo doktor, obliekala si vlastné dieťa a ešte vlastne počula ten plač toho malého dieťaťa. O to sťaženejšie to majú oni, ktorí potrebujú mať ten očný kontakt a keď obliekam dieťa, nemôžem mať oči zavesené na doktorovi, ktorý mi niečo vlastne odovzdáva a sú to dôležité informácie. Čiže toto sú všetko také problémy, s ktorými sa stretajú. Ešte si z detstva pamätám, keď sme napríklad nastupovali do autobusu, kupovali sme si lístky, nerozumeli jej tí šoféry, kam chce ísť. Často sa jej stalo, že jej predali lístok úplne niekam inám za inú cenu. Také vlastne, často bolo aj finančne na tom stratovať, niekedy zase lepšie, keď jej predali na kratšiu vzdialenosť. Čiže takéto rôzne nedorozumenia sa stávali bežne, dennodenne, išla do obchodu, predavačka jej nerozumela, keď hľadala tovar, ktorý nemohla nájsť v regáloch. Čiže kam sa pohla, tam bola tá jazyková bariéra. Mali by ste niekto odvahu, chceli by ste si vyskúšať, že by ste teda rozprávali na nich, či vám budú rozumieť? Nikto nemá odvahu? Dobre, tak je tu teda priestor na tú diskusiu, ak máte niekto záujem sa niečo opýtať, alebo k niečomu vrátiť, tak môžete či už konkrétne na nich adresovať, alebo na mňa. Dozvedel som sa, že napríklad je, že keď je problém, že keď si chcete objednať sanitku, či viete o tom, že existuje momentálne taká služba, že si cez SMS-ku napíšete na 112, či už je to takto vec, alebo keď pri nejakých iných príležitostiach existuje tlmočnícka služba online, ktorá funguje momentálne cez Skype, a ja sa spojím cez takého tlmočníka, cez ten Skype, ktorý počuje a ktorý zavolá tam, kam potrebujem niečo vybaviť a funguje to cez toho tlmočníka. Takže pre mňa tejto situácie už nepredstavujú problém a chcem sa to spýtať, že či na tú online službu používate, nepožiť, no, chápam to asi. Rovnako by som sa chcel vyjadriť k tomu rodičovskému združeniu, hej, že vlastne keď je náročné rozumieť tomu učiteľovi, keď prednáša, tak ak nepozviete tlmočníka, tak chápem, že je to náročné, ale ja odporúčam tak, ako to je po vzore západných krajín, si volať toho tlmočníka, pretože tlmočnícka služba funguje na Slovensku a mne to pomáha byť spokojný s kvalitou tých služieb. A mne sa niekedy stáva, že ma to tak sklame, že nepočujúci nevyužívajú tú službu tlmočnícku, takže vlastne preto som chcel aj vyskúšať. Ďakujem za pozornosť. Ono je niekedy problém, že tých tlmočníkov je aj málo takých, ktorí by boli po ruke vždy, keď teda niekedy sa vyskytnú tie problémy, tak znenazdatia. Môžem? Áno. Ale už ste to skúšali? Vychádzam z takých, my sa snažíme teda Majke aj Tomášovi pokryť, čo sa týka našej rodiny, ak sa dá, samozrejme. Ale sú to problémy, ktoré vyvstanú. Ďalší problém, ktorý je možno taký citový, citlivý, i možno pre nich príjemnejšie ísť k doktorovi treba so mnou alebo s niekým z mojich rodinných príslušníkov, keďže sa u toho doktora riešia rôzne citlivé záležitosti ako diagnóza alebo teda stavy rôzne, že áno, tlmočník je viazaný mlčanlivosťou. Možno ide o taký pocit, že teda nezverujem diagnózu niekomu cudziemu alebo niekomu, koho poznám tak obďaleč. Mne samej je príjemné, keby som išla k doktorovi, hoď by som nemala žiaden problém, keby tam stal niekto, kto teda, komu verím a pred kým sa nebojím povedať, že teda mám takýto zdravotný problém alebo takúto chorobu. Čiže my sa snažíme to vykryť, niekedy sa je to náročné a samozrejme sa snažíme aj ich tak pozbudzovať, aby sa nebáli, aby mali tú odvahu, aby to nevideli možno tak čierno, že
že tí všetci ľudia, my počujúci, sme ako keby nejako necitliví alebo nevnímaví na tie ich potreby, i keď sa často teda stretávajú skôr s negatívnym prístupom alebo takým nervóznym, netrpezlivým doslova, keď potrebujú niečo zopakovať. Máme takú čerstvú skúsenosť, keď si vybavovali teraz cez leto pasy do zahraničia, tak vlastne pani sedela smerom k počítaču, tuto bolo okienko a vôbec neotočila tvár, dokonca ani keď ju vyzvali, že sú nepočujúci a potrebujú ten kontakt, ani vtedy ten zrak neodvrátila k ním, že by im to vysvetlila, a keď Tomáš ju prosil, že by zopakovala ešte raz, tak už vyslovene znervoznila, bolo cítiť také napätie, že oni sa cítili nepríjemno, pričom nemali prečo sa tak cítiť, no nemala právo im takýto pocit odovzdať, hej, len preto, že oni majú nejakú poruchu. Čiže to bolo také nepríjemné. A ešte keď sa teda vrátim aj k Matúškovi, tak často sa nám teda stáva pri tých hrách detských, že teda tá moja dcéra príde k nemu a niečo mu rozpráva, Matúško je zahratý a teraz nevníma a máme také pravidlo, že povedať dvakrát niečo a už teda, aby teda vedela, že musí to zopakovať, musí mu to ešte raz povedať. A nie sú zvyknutí počujúci oslovovať dotykom. My keď vidím, že ma Majka nevníma, prídem k nej, tak ju jemne poklepkám po pleci a zavolám ju. Deti samozrejme nevždy vedia odhadnúť mieru poklepkaj ma po pleci. Takže občas sa stáva, že naša Tereska Matúška tak celkom svižne zavolá, kedy sa Matúško už otočí, že či teda je to slovo dobytky. No a občas z toho vzniknú aj teda také konflikty, ktoré pre nás dospelých je ťažko riešiť, lebo vieme, že je to niekde v strede, hej, že ona vlastne ho chcela iba zavolať, on už to vnímal tak citlivejšie. Takže sú to také niekedy aj pri tých deťoch teda niekedy také ťažšie situácie. Ale teda aj pekné. Hovorím, že s tým posunkovaním to bolo pre mňa taký veľký príklad toho. My dospeláci sa nevieme niekedy, nechcem povedať, priblížiť k tým nepočujúcim tak, ako to dieťa urobilo úplne prirodzene. Úplne prirodzene začalo používať jazyk toho druhého. Bez toho, že by ho niekto vyzval alebo prosil, nauč sa to, používaj to. Úplne prirodzene prešla k tomu. Dobre, ja si myslím, že by sme teda mohli skončiť, ak nemáte teda žiadne ďalšie otázky, ak vy nechcete už nič povedať. Áno? Dobre. Dobre, tak by sme vám teda poďakovali za pozornosť, za váš čas, že ste prišli a budeme im držať palce. Ďakujeme.